do 3:00 do rána som robievala korunky, hej, lebo inokedy nebola možnosť. Čiže a potom, keď tak dojdeš do spoločnosti, však to je tvoje korunky, hej. Takže teraz úplne je to proste iný level, je to fakt také milé, také príjemné, že cítiš to, že ťa niekto konečne, akože to uznanie, hej, že naozaj, že je to fajn z toho pohľadu, že vidíš na tých ľuďoch, že sa im to páči, že naozaj povedia, áno, že je to, ale to není len taká, že to je umenie. Hej? Toto ma úplne akože najviac vždy dostane, keď mi niekto povie proste takto. Presne tak a ja som veľmi rada, že si to takto teraz povedala, že to nie je len tak, že je toto umenie, lebo to bol jeden z cieľov FAMART festivalu, že aby ľudia začali vnímať aj tú módu a celkovo doplnky v móde aj ako prejav umenia.